Takže čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom videu a dneska tu máme opäť Poppy Playtime Chapter 5, takže pokračujeme presne tam, kde sme skončili, takže sme tuto. OK, kamera je full, dobre. Raz, 2, 3, 4 hore, dole, raz, 2, 3, 4 hore, dole. OK, takže my vážne tam počkať, ja OK, tak. Ups. Trošku moc som išiel, ne? Ono sa daj save. Tak. Raz, 2, 3, 4, tak, teraz pôjdeme sem a teraz, tu je neviem, som šiel, hoď preč, tá baterka sa dávala exploder, gel cleaning station, ok, to sa nedá, dobre, vypnem si baterku. To sa mi riadne zatočia ruky. Dobre? Takže... pač. Ja mám rád páčky. To páčky. Rovnaký páčky. 6 páčiek, ktoré nič nerobí. Máme problém, ľudia. Upsi, dobre. Máme niečo s tými páčkami robiť, ale to bude zase nejaká hádanka. Dúfam, že nie, ale myslím si, že áno. Tuto sa dá ísť. Sem hore. Aha, no dobre, teraz už je. Teraz pritiahnem sem na to, áno, nie. Dobre. Teraz sa pritiahnem sám seba sem hore a teraz áno, presne tak. Sem sa dá ísť, dúfam, že? Nedá. OK, tak z druhej strany. To tiež. Ale ja teraz môžem sem. Zvládni to. To nejak nefunguje. OK, tak druhé tlačítko. Ani druhé tlačítko nefunguje. Raz, 2. Fúha. Čakajte, to mi toto vykalo. To nič. Neviem, kam mám ísť znova. Lebo toto sa nedá hýbať do strany. Že nie. A čo tieto trubky? Že mi niečo s nimi? Tu je. Toto kebyže natočím. Teraz. Stalo sa niečo. Tento. Aha, a teraz je toto. Aha. A teraz toto možno otvoriť. Yes! Dostali sme to. Dobre, tuto sa musíme dostať cez hor.
Dobre, už len s jednou rukou, pretože to bude lietať úplne semka, hore, yes. A zatiaľ ideme kačky. Aha, teraz potrebujeme túto ruku. Zatiaľ. A teraz to pôjde. Neviem, prečo mi to nefunguje. Nemôžem to odtiaľto. Že takto. To mi stále nie. A s týmto zatočiť mi ide? Nie. Musím tam ale skočiť naspäť zrejme. OK, sme tu. Sem sa ísť dá? Nedá. Sem sa ísť dá? Tiež nie. No dobre, to je to koleso, ktoré... Tak, jedno. Dobre, OK. Tak a teraz musíme rýchlo druhé. Tak. A dolu. Tak a teraz druhé. Kama, neviem, či to mám ešte niečo s tým vzadu, alebo či už rovno sem. Neviem. Podľa mňa to bude s tými páčkami, ale neviem, v jakom poradí. Dobre, keď kliknem túto, tak sa dostane. Keď kliknem túto, tak sa nedostane. Ani tak. Takže skúsim túto. Ani tak sa dostane. Takže raz. Túto skúsim. A dostane. Teraz skúsim túto. Raz, dva a túto. Nie. A raz, dva. Najskôr túto. Raz. Teraz túto dva. Teraz. Čo robím? Jeden. Dva. Túto skúsim. A, bolo všetko. Zastavilo sa to. Super. A na čo mi to bolo? Hej, takže nič také sa nestalo. Kde by som akože videl rozdiel. Okrem teda toho. Čekajte. Takto. Tak, teraz sme tu. Ok. Tuto asi aj máte, keď sa tu dá chodiť vôbec.
a padáme do ničoho. Loading. OK. Máme sa za nimi vrátiť. Baterky potrebujem dať. Má baterku. Baterka? Niekde? Našla by sa? Tuto dole? Aha. Máme baterku prvú. Máme prvú baterku. Ideme hore. Naspäť, že áno. A dáme sem. Dobre, tuto je. Neviem, či čo to je. A nie je to druhá baterka, alebo také niečo. Lebo toto už nevyzerá, že to zoberiem. Dobre, inak nie je tu niekde prasknuté sklo, alebo niečo také, že by som to s tou rukou zničil. Toto, že nie. Keď to je takto, tak neodberlo sa mi toto. Nie. Inak toto mi svietilo, že s tým fialovým svetlom. Však ale to nemám otvorené. Ja som chvíľu si myslela, že mám, ale nemám. Ale však, kámo, to nefunguje. Jedno. Druhé. Tak to nefunguje stále. Nie. Tak ešte sem sa pôjdem raz pozrieť. Baterka. Hej, nevidím, že by sa tam nejaké, alebo nedá sa mi tam dostať. Kamo, kde mám získať tie druhé batériky? To nie. Odtiaľ to som spadol, hej? Som dopadol. X. Vykričníky tuto, ale jak sa tam mám dostať, neviem. Skúsim to reloadnúť, aby som mohol jesť. A tú baterku už si nebudem dávať do tých dverí, lebo tam využijem, že na nič. Mining charges. She was gonna burn the whole place down. Her heart's in the right place. And that girl's been behind glass too long. Well, she doesn't know what happened to him. And I'm not gonna be the one to tell her.
iba sem sa to dá dať. A to mi dá čo? Papierik, ktorý je úplne že na nič. OK, toto... Nechápem trošku tomu, že... Ani to niečo s týmito trúbkami. Jedno. Druhé. Kámo, ja som stratený úplne najviac. A som si 100% istý, že to bude niečo úplne že ľahké, ale ja som to nevidel. Na tom není. Sem sa nedá ísť. Dobre ľudia, takže zatiaľ neviem. Tuto, tá baterka sa naspäť zobrať nedá. Ani toto sa otvoriť nedá. To bude v zelenom svetle teraz zavreté. Stále je to zavreté. Ale však obidve sú zavreté, tak čo teraz? Čo som urobil zle? Kamo, ja fakt neviem, čo tu mám robiť teraz. Hej, kámo, som najviac stratený úplne. Toto keď zavriem, tak tomu nepomôže, že? Svetielko, no však ja viem, že sem, ale ako sem? A sem sa ísť nedá. Taký stratený, ale že úplne. Ja by som si to rád vyhľadal na YouTube, ale nechcem, lebo to chcem dohrať sám. Sem sa ísť nedám. Ničoho nič. Ešte raz dám load game a presne na toto ísť. Dobre? Teraz. Tak toto z nejakej dôvodu otvorené. Tak. Môže to prestať to kvietať.
Kámo, tak ja neviem, ja som úplne že stratený. Dobre, neviem, čo tu mám robiť, už toto videjko trvá 20 minút, takže ďakujem, že ste sa pozerali, nezabudnite dať like, odber a zvonček a uvidíme sa pri ďalšom videu. Ja sa s vami lúčim a čau!